priatelia, ja vás zdravím z môjho improvizovaného štúdia. Na dnešné rozprávanie som si prichystal 3 modely lyží. Ja viem, je to neštandardné, ale to posledné testovanie v Dolomitoch v súvislosti s tým, že som tam mal 3 viac menej zhodné modely od 3 rôznych výrobcov a tie jazdné vlastnosti boli diametrálne tak odlišné, mi pritkvelo určitú myšlienku zrovnať tieto modely a opýtať sa sám seba, kde sú tie rozdiely. V podstate je to niečo podobné ako u automobilov. V jednotlivej tej kategórii sa tie automobily výrazne odlišujú jazdnými vlastnosťami, ovládaním, komfortom i užitkovými vlastnosťami. V tomto zrovnávacom teste sa nedočkáte víťaza. Tu nejde o to stanoviť, ktorá z týchto lyží je najlepšia. Obecne často dostávam otázku, ktorá lyža je najlepšia. Na to nie je odpoveď. Vždycky panuje jedna zásada. Danému lyžiarovi musí zodpovedať daný model lyže. Čo sa týka tvrdosti, tuhosti, ovládania, samozrejme aj tej cenovej relácie. S hlavnými aktérmi tohto zrovnávacieho testu sú 3 modely lyží. G-Power Fuel Suspension od Blizzardu, Progressor 950C Line a Spitfire Pro od Nordiky. Zámerne som to menoval podľa ABCD, ani jeden z nich tu nemá žiadne privilégium. Všetky tieto 3 modely majú samostatné testy, čo sa týka tých komplexných jazdných vlastností, zloženia, technických parametrov. Dnes nám ide o to, aby sme si ich porovnali a možno naznačili, v čom sú tie rozdiely. Všetky tieto 3 modely podaní výrobcov týchto lyží sú top modely crossových univerzálnych lyžiach. G-Power Fuel Suspension máme v dĺžke 174 cm, Progressor 950C je v dĺžke 170 cm a takisto i Doberman Spitfire Pro od Nordiky. To, že tieto 3 modely sú si blízke, čo sa týka zamerania, naznačuje geometria. Blizzard v špičke má 123 mm, Fisher 121 mm a Nordica 122 mm. V strede lyže pod viazaním Blizzard má 73, Fisher 72 a Nordica 70 mm. Päťka u Blizzardu má šírku 105 mm, Fisher má 102 mm a Nordica má 105 mm. I z hľadiska tých nominálnych rádiusov tieto 3 modely sú si výrazne blízke. Fisher má multifunkčný rádius 13 až 16 metrov, Blizzard má i tej, by som povedal, relatívne najväčšej dĺžke nominálny rádius 15,5 metra a Spitfire má 14 metrov. I z hľadiska samotnej tej konštrukcie stavby lyže. Všetky 3 modely majú jadro drevené, vystúžené titanovými doskami. Z môjho pohľadu zásadnými prvkami, ktoré vytvárajú rozdiely v tých jazdných vlastnostiach, sú nadstavby na tej sendvičovej konštrukcii, ktorí nejakým spôsobom spevňujú tú konštrukciu, ale zároveň zásadným spôsobom ovplyvňujú aj ten priehyb lyže. Tá dodatočná nadstavba v prípade Spitfire Pro rastie priamo úmerne od začiatku lyže ku stredu lyže a to isté je od konca lyže ku stredu lyže. Tu vidieť, že táto výška je výrazne vyššia ako v prípade Progressora 950 i u samotného Blizzardu. Na jednej strane máme zhodnú sendvičovú konštrukciu, na druhej strane máme 3 rozdielne prístupy z hľadiska tej pozdĺžnej výstuhy. To, čo teraz práve rozprávam, čomu sa venujem, v zásade odlišuje tieto modely z hľadiska tých jazdných vlastností. To všetko ostatné je výrazne blízke, skoro aj zhodné, avšak tieto pozdĺžné výstuhy sú práve tým dielom alebo bodom, ktorý zásadným spôsobom líši lyžu od lyže. Informáciu o samotnom tom priehybe lyže nenájdete v žiadnych technických tabuľkách alebo parametroch jednotlivých výrobcov. To sa nedá zmerať. Je to vždycky len o tom pocite toho daného lyžiara, ako sa s tým priehybom lyže vysporiada a ako ho dokáže zvládnuť. Myslím, že tej teórie bolo dosť. Poďme k tým reálnym jazdným vlastnostiam. Všetky tieto 3 modely sú jednoznačne tými top modelmi z hľadiska tých univerzálnych jazdných vlastností a od toho by sa mala odvíjať i tá myšlienka z hľadiska zrovnávania tých jazdných vlastností. Z hľadiska
samotného toho využitia nominálnych rádiusov a rýchlostí najširšie spektrum ponúka G-Power Fuel Suspension od Blizzardu. Tie oblúky sú v rozsahu slalomových, to znamená od krátkých 4-5 metrových oblúkov zhruba po tých 30 metrov. Spektrum rýchlosti. Lyža funguje od skoro nulovej minimálnej rýchlosti po tú 75-ku, 80-ku. Progresor 950 C-Line nájde najlepšie využitie v tom strednom pásme rýchlosti i oblúkov. To znamená, funguje to od tej nuly do tej 60-ky, spektrum oblúkov zhruba od tých 7 do tých 20. U modelu Spitfire Pro doménou sú predovšetkým upravené zjazdovky, stredné až vyššie spektrum rýchlosti a tie oblúky poviem od tých 12 do tých 25 metrov. Do krátkych oblúčikov toto nechce ísť, je to pravdepodobne dané tou nadstavbou a tuhosťou lyže. V tých krátkych oblúkoch sa lyža horšie pretláča a lyža odskakuje od stredu oblúku. Z hľadiska ovládateľnosti najjednoduchšie a najľahšie sa ovláda Progressor 950 C-Line. Je to dané, by som povedal, tou príjemnou tuhosťou lyže. Lyžu zvládnu i ženy v tých krátkych dĺžkach a lyžiari od tých stredne pokročilých až po veľmi dobrých. G-Power Fuel Suspension sa ovláda relatívne dobre, ale chce to vzhľadom na tú zvýšenú tuhosť už trošku sily, poprípadne nejaké to kilečko naviac. Z pohľadu ovládateľnosti Spitfire Pro potrebuje relatívne veľkú silu a relatívne vysokú minimálnu rýchlosť. Lyža vzhľadom na tú najvyššiu tuhosť potrebuje minimálnu rýchlosť aspoň 30-40 km za hodinu, aby sa tá lyža dokázala v tom oblúku prehnúť od začiatku po koniec hry. Samozrejme, pokiaľ toto zvládate, tak tá lyža sa fantasticky chová v tom vyššom spektre rýchlosti a tých stredne dlhých až dlhých oblúkoch. Stavba tej lyže a predovšetkým tie výstupy, ktorým som sa týmto spôsobom venoval, v zásade ovplyvňujú i tú tuhosť, to je flexiu lyže. Najmäkšia a tým pádom i najlepšie ovládateľná je progresorka 950 C-Line. Tamto flexiu odhaduje medzi 90 až 110. G-Power Fuel Suspension vďaka tomuto zabudovanému hydraulickému tlmiču má premenlivú flexiu. Ak sa s touto lyžou dostanete na tie zjazdovky s menej náročným profilom, ten hydraulický tlmič nie je v činnosti a tá lyža je celku v pohode, príjemne ovládateľná v tej flexii, možno 80-90. Pokiaľ sa dostanete na náročnejšie tvrdé zjazdovky a pritvrdíte a ten tlmič začne pracovať, tak tá flexia sa dostáva možno na úroveň 110-120. Spitfire Pro vzhľadom na tú nadstavbu, to spevnenie nad tou sendvičovou konštrukciou má flexiu relatívne najtuchšiu. Ja to odhadujem medzi 110 a 130. V podstate táto flexia udeluje lyži skoro až pretekárske vlastnosti. Ona sa výborne chová na tých stredne náročných zjazdovkách s tým upraveným profilom, kde ide do veľkej rýchlosti a stredne dlhých oblúkov. Určitým kritériom pri takto postavených modeloch v zásade je vždycky grip. Grip to znamená prítlak, jazdné vlastnosti na tvrdom zľadovateľom podklade. Z hľadiska tohto kritéria najlepšie sa na tom tvrdom podklade cíti Spitfire Pro. Je to pravdepodobne dané aj tým, že lyža má v strede tých 70 mm, to znamená je najúžšia, to znamená i v tej torzii táto lyža sa bude chovať najlepšie. Samozrejme, u tohto modelu je to vykúpené tým, že sa musíte pohybovať v nejakom tom rýchlostnom pásme. Veľmi dobrým gripom sa prezentuje i G-Power Fuel Suspension. Ten funguje v celom tom spektre rýchlosti i oblúkov. Veľmi dobré je to teda i na tých prudkých, náročnejších pasážach, tých krátkych oblúkoch, výborne to drží i v stredných oblúkoch aj tých dlhých. Tuto ide skoro ako do masla.
Samozrejme, pokiaľ to zrovnáme s tým Dobermanom, nemá tak pretekárske ambície. Progressor 950 C-Line z pohľadu toho gripu je výborný v tých pasážach strednej náročnosti a strednom spektre rýchlosti. To znamená červené zjazdovky, rýchlosti od tej minimálnej rýchlosti po tú 50-ku, 60-ku, tam to krásne drží. Vynikajúco sa to chová v tom extrémnom carvingu. Tam sa dá tá lyža postaviť na uhol možno 60 stupňov v tom oblúku a tam to veľmi krásne drží. Z hľadiska tej cieľovej skupiny, ktorým tieto lyže sú určené, v tom rozsahu škály od 1 po 10. Blizzard od 5, 6 po 10. To znamená široká škála možných potenciálnych zákazníkov. Progressor 950 C-Line je určený stredne pokročilým až výborným lyžiarom. Pretekárom, vyslovene tým expertom, to už nie. Naopak, Nordica Spitfire Pro je určená výborným, vynikajúcim lyžiarom, bývalým pretekárom. Je to model, ktorý má vyslovene tie športové ambície a v podtexte je to lyža s krosovými až obrákovými vlastnosťami. Z pohľadu dynamiky jazdy, to znamená v výjazde z toho oblúka, najlepšie sa choval Jeep-Over Fuel Suspension, veľmi dobre sa choval i Progressor 950C, samozrejme v tých stredných oblúkoch. U Spitfire Pro tú dynamiku až tak cítiť nie je. Ona má rada konštantnú rýchlosť. Pre ňu zmena rytmu, zmena veľkosti oblúka je trošku komplikovaným pojmom. V zmene rytmu, to znamená v skrátení, respektíve predĺžení oblúka, v zmene rýchlosti najlepšie funguje Jeep-Over Fuel Suspension, veľmi dobrý je i Progressor 950 C-Line. I napriek tomu, že všetky tieto tri modely vychádzajú z fabriky s veľmi slušne urobenými hranami, v mojom prípade som si to vždycky dolešťoval a mal istotu teda, že hrany sú v 100% stave. Takže voči hranám žiadne výčitky. Bežný, dobrý športový lyžiar na toto nemusí siahať. U Nordiky, u Blizzardu, tam vidno, že vychádza to z jednej fabriky. Veľmi krásne urobená sklznica, štruktúra, sklznica napustená. Z tohto pohľadu ma čiastočne sklamal Progressor 950 C-Line, kde napriek tomu, že je to model tej limitovanej vrcholovej sérii, tak tá sklznica z výroby má len základnú štruktúru a po 4-5 hodinách lyžovania ostala šedivá. Viem, že pri tom rozhodovaní určitým kritériom je i cena daného modelu. V tomto prípade najdrahší je Jeep-Over Fuel Suspension, ten v akciovej hladine je na úrovni 900 €. Spitfire Pro, ten stojí 730 € a kvázi najlacnejší je Progressor 950 C-Line, ten sa dá kúpiť za 700 €. Ja verím, že dnešné rozprávanie prinieslo veľa zaujímavých informácií. Informácií z hľadiska tých kritérií pri tom výbere lyže. Technické parametre, konštrukcia lyže, to všetko nájdete v katalógu, respektíve na internete. Pri rozhodovaní a výbere takto postavených modelov je dobré získať tie informácie od tých predajcov, od tých ľudí, ktorí tieto lyže už majú a získať tie dojmy. Určite najlepším riešením je, pokiaľ sa dá rozhodnete pre konkrétny model lyže, dostať sa k tomuto, fyzicky si to vyskúšať a preveriť, či vám tá lyža vyhovuje. Pri tom skúšaní, samozrejme, dôležitým kritériom je to, či táto lyža vám vyhovuje na 1-2 pretekárske jazdy, respektívne, či túto lyžu dokážete zvládať 4-5 dní za sebou.